Dobrý deň, milí osmáci. Dnes urobíme metodickú jednotku a to budú proteíny. Alebo ešte sa menujú aj bielkoviny. Vy ste počuli za proteíny alebo za bielkoviny. Učili ste sa z biológie. A my si teraz z chemického hľadiska povieme vlastne, čo sú proteíny alebo bielkoviny. Same slovo proteín pochádza z gréckého slova proteos, čo znamená najvýznamnejší. To znamená, že proteíny sú významné pre život. Daním to bielkovín alebo proteínov, tak znamená, že by nebolo života. Teraz si napíšeme, čo sú vlastne proteíny. Proteíny sú makromolekuly, ktoré pozostávajú z proteínových aminokyselín viazaných peptidovou väzbou v polipeptidový reťazec. Znamená ešte raz, proteíny sú makromolekuly, ktoré pozostávajú z proteínových aminokyselín viazaných peptidovou väzbou v polipeptidový reťazec. Tu máme teraz peptidovú väzbu, aj máme polipeptidový reťazec a to si potom vysvetlíme. Znamená, že základná stavebná jednotka všetkých proteínov sú proteínové aminokyseliny. Povieme si takto, že aminokyseliny sú vlastne skupina organických zlúčenín, ktoré pozostávajú z dvoch skupín, z amino skupiny a z karboxylovej skupiny, tak napíšem všeobecný vzorec pre aminokyselinu. Znamená, teraz som napísal všeobecný vzorec proteínovej aminokyseliny. Ako som povedal, proteínová aminokyselina obsahuje dve funkčné skupiny. Jedna funkčná skupina je karboxylová skupina, s karboxylovou skupinou sme sa stretli, keď sme robili karboxylové kyseliny. A druhá funkčná skupina je NH2 skupina alebo aminoskupina. Aminoskupina je odvodená od amoniaku NH3, keď sa jeden atom vodíka v amoniaku nahradí s atomom uhlíka, vlastne s čiaskou molekulu vlastne v tejto aminokyseliny. Znamená ešte raz,
Amino kiselin imaju karboksilovu skupinu, a imaju amino skupinu. Ajčovići metra že karboksilova skupina, a amino skupina su vjazane za isti C atom. V chemiji teraz, keć budeme davać nazvi amino kiselin, znamená prvý atom uhlíka je v karboxylovej skupiny a druhý atom uhlíka má viazanú amino skupinu. Znamená, že všetky proteínové amino kyseliny sú vlastne dva amino kyseliny. Podľa Jupaku, podľa názvosloví, môžeme dať ešte aj nomenklatúru, že prvý uhlík do karboxylovej skupiny sa označuje z alfa. Znamená, ak by sme mali tu druhý uhlík, bol by beta, gamma, delta a tak ďalej. Znamená, že je správny názov aj napísať alfa. Znamená, že proteínové aminokyseliny sú alfa amino kyseliny. Alfa amino kyseliny. Hydrolízou proteínu, znamená, ak vykonáme hydrolízu proteínu, buď nejakou kyselinou, znamená, buď nejakou zásadou, alebo enzymovo, dostávame zmes, v ktorom budú 20 proteínových amino kyselín. Tie proteínové aminokyseliny, znamená, je to ich presne 20, rozlišujú sa svojou štruktúrou, majú svoje názvy, aj znamená, že ich je presne 20 proteínových aminokyselín. Tie proteínové aminokyseliny môžeme podeliť do dvoch skupín. Pod jeden, to sú esenciálne, takto budem písať len aminokyseliny, znamená esenciálne aminokyseliny, alebo povieme, že sú to nepostrádateľné . Prečo toto hovorím? Hovorím preto, že esenciálne aminokyseliny alebo nepostrádateľné sa musia vnášať potravou, lebo ich náš organizmus nesyntetizuje. Znamená, to je polovica z tých 20, okolo 10 je esenciálnych alebo nepostrádateľných aminokyselín. A druhá skupina, 2, to sú neesenciálne aminokyseliny alebo postrádateľné . Čo znamená, že sa nemusia vnášať potravou, ale ich syntetizuje organizmus. Znamená, že oni vznikajú samou syntézou v organizme. O tom si aj neskôr povieme, preto sa každodennou výživou musia vnášať tieto proteínové aminokyseliny. Ja teraz napíšem niektoré proteínové aminokyseliny. Nebudeme písať všetkých 20 proteínových aminokyselín, lebo vzorce sú trochu zložité a názvy taktiež. Takže
pokračovaním ďalej v stredných, na stredných školách sa budete učiť podrobnejšie o aminokyselinách. Napíšeme si prvú teraz aminokyselinu. CH2, NH2, COOH. Táto aminokyselina, vidíme, že je alfa aminokyselina, lebo je aminoskupina viazaná za istý C atom, ako aj karboxylová skupina. Aj túto aminokyselinu by sme systémové povedali, že to je kyselina aminoetánová alebo aminoetánová kyselina. To by bol systémový názov a triviálny názov tejto aminokyseliny alebo bežný názov, ona sa menuje ešte aj glicín. A v literatúre nájdeme aj jej skratku, ktorú píšeme ako GLY. Znamená, to je jedna proteínová jednoduchá aminokyselina, ktorá sa volá kyselina aminoetánová alebo glicín. Nasledovná aminokyselina CH3, CHNH2, COOH. Znovu vidíme, že je to alfa aminokyselina alebo 2 aminokyselina. Systémový názov tejto kyseliny bude kyselina 2-aminopropánová alebo kyselina alfa-aminopropánová a jej bežný názov je alanín alebo skrátka sa v literatúre používa ALA. Toto sú dve aminokyseliny, ktoré sú, znamená acyklické. Aj môžeme si ešte predstaviť jednu aminokyselinu, ktorá môže mať aj benzénové jadro, znamená môže byť aromatická aminokyselina. Túto len predstavím, aby ste vedeli, že znamená aminokyseliny môžu byť aj aromatické. Táto aminokyselina sa bude volať fenylalanín alebo skrátka píšeme ako PHE. Ja som predstavil teraz 3 vzorce aminokyselín z tých 20 aminokyselín a znamená, že tieto dve aminokyseliny sa naučíme ich vzorce, kým vzorec fenylalanínu len, aby ste mali predstavenie o tom vlastne, že jestvujú aj aromatické aminokyseliny. Nech vidíme teraz fyzikálne vlastnosti aminokyselín. Všetky aminokyseliny obsahujú karboxylovú a aminoskupinu, polárnu skupinu, tak znamená, že sú všetky dobre rozpustné vo vode a sú to biele kryštalické látky. Znamená biele kryštalické látky, ktoré sa dobre rozpúšťajú vo vode. To sú aminokyseliny, tých 20 aminokyselín. Nech vidíme teraz, ako môžu aminokyseliny medzi sebou
reagovat će, znamena aminokiselini, proteinove aminokiselini budu reagovat među sebou, a budu vznikat nove zlučenjini. Znamena, napišeme si teraz takto. Reakcija dvoch aminokiselin. Ja teraz predstavím glicín, aj predstavím alanín, alebo predstavím alanín, znamená alanín, CH3CH NH2COOH, znamená toto bol teraz alanín, bude reagovať s aminokyselinou glicín. Teraz, ak vidíte, znamená toto bude teraz glicín. Ak vidíte teraz tieto dve aminokyseliny, prvé som napísal štruktúrny vzorec karboxylovej skupiny, lebo jej bude reagovať karboxylová skupina. A druhej aminokyseliny glicínu som predstavil štruktúrne aminoskupinu, lebo jej bude reagovať aminoskupina. Keď reaguje OH skupina karboxylovej skupiny jednej aminokyseliny a vodík z aminoskupiny druhej aminokyseliny, vidíme, že ako produkt reakcie vzniká voda. A čo sa teraz vykoná? Vykoná sa spájanie alebo syntéza týchto dvoch aminokyselín. Teraz si prepíšeme. CH3, CH, NH2, CO, NH, znamená tu na príde do syntéze, do spájania, CH2, COOH. My sme teraz dostali produkt, keď reagovali dve aminokyseliny, a takýto produkt potom sa menuje dipeptid. Prečo di? Lebo reagovali dve aminokyseliny. A prečo peptid? Lebo väzba, ktorá vznikla spájaním dvoch aminokyselín, C2ONH, menuje sa peptidová väzba. Teraz by sme mohli urobiť aj kombináciu druhého dipeptídu. Mohol by prvo reagovať glicín, karboxylová glicínu a aminoskupina alanínu. Dostali by sme druhý dipeptíd. Ak by reagovali tri aminokyseliny, dostali by sme tripeptíd. Ak by reagovali 4 tetrapeptíd, a keď reaguje veľký počet aminokyselín, dostávame tzv. Polypeptid. Ja ho teraz predstavím len. Znamená polypeptidový reťazec. Aby ste mali vlastne predstavu o tom, ako sú aminokyseliny viazané v tom polypeptidovom reťazci. Znamená prvá aminokyselina, jej reagovala karboxylová, dáme si teraz R1, NH, CH, R2, CO, NH, CH, R3, CO, NH, CH, R, N, C, O, O, H. Teraz, aby som nepísal znamená štvrtá a tak ďalej. Aj takto som ja dostal teraz polypeptidový reťazec. Aj mám medzi aminokyselinami formovanú
polipeptidovu vezbu. Znamena vlasnije. Čo je polipeptidovi rećazec? To je polimerovi rećazec. Znamena, to je polimer, ktorý pozostáva z aminokiselin, proteinových aminokiselin, viazaných peptidovou vezbou. A ten vlastne polipeptidový reťazec je vlastne náš proteín. Znamená, že proteíny sú, ako som povedal, makromolekuly, ktoré pozostávajú z proteínových aminokyselín viazaných peptidovými väzbami. A proteíny sú makromolekuly alebo prírodné polymery, ktoré obsahujú na tisíce aj až 10 tisíc 10 tisíc aminokyselín. Znamená, to sú ohromné prírodné polyméry, alebo povieme, to sú makromolekuly, ktoré pozostávajú z veľkého počtu aminokyselín viazaných peptidovou väzbou. Tá peptidová väzba, ako sme povedali, keď vznikne voda, vzniká peptidová väzba, ale ak by sme pozorovali reakciu z prava na ľavo, tá peptidová väzba s vodou za prítomnosti kyslého prostredia, zásaditého prostredia alebo enzymov môže hydrolyzovať a preto hydrolýzou určitého si proteínu vznikajú proteínové aminokyseliny. No, ešte niečo si povieme o proteínoch. Každý proteín má svoj tvar. Podľa polipeptidového reťazca budeme mať dva tvary proteínov. Prvý tvar pod jeden, to sú proteíny, ktoré sa volajú vláknité, alebo ešte sa menujú aj fibrilárne. Znamená vláknité alebo fibrilárne, čo znamená, že ich tvar v priestore je v tvare vlákien alebo fibrilov. A také proteíny prepoznávame, že to sú proteíny, svalov, znamená svaly, sú vláknité alebo fibrilárne proteíny. Vlasov, nechtov, kože a tak ďalej. Druhý tvar, ktorý sa môže javiť, proteín v druhom tvare, to je guľatý tvar, alebo povieme, že to sú guľaté proteíny, alebo sa oni ešte menujú aj globulárne proteíny. Tieto proteíny sa nachádzajú v bunkách a tieto proteíny majú tvar guľe, globuly. A to sú napríklad proteíny, ktoré konajú rôzne biologické funkcie. Znamená, to sú enzymy, vieme, že to sú biokatalizátory, enzymy, to sú hormóny, ktoré regulujú metabolizmus,
To su rvozne transportne proteini. A jedan taki transportni protein je, naprijklad, hemoglobin. Hemoglobin, ktorý vieme, že sa nachádza v krvi a jeho funkcia toho proteínu je transportná, lebo koná transport kyslíka. Znamená ešte raz, tvar proteínov môžu byť vláknité alebo fibrilárne, môžu byť guľaté alebo globulárne proteíny. Aj ako ešte delíme proteíny podľa zloženia, delíme ich isto do dvoch skupín. Prvá skupina budú jednoduché proteíny. Čo sú jednoduché proteíny? Jednoduché proteíny sú proteíny, ktoré pozostávajú iba z proteínových aminokyselín. Druhá skupina budú zložité proteíny, zložité proteíny hydrolízou dajú zmes proteínových aminokyselín, ale budú obsahovať aj neproteínovú zložku, znamená neproteínový molekul. Znamená, môžeme si povedať, že zložité proteíny znamená pozostávajú z proteínových aminokyselín a neproteínovej zložky. Tá neproteínová zložka znamená, to môže byť nejaký lipid, tuk znamená, to sú lipoproteíny, to môže byť nejaký sacharid, znamená, to sú gluko alebo glyko. Glykoproteíny, dáme si znamená lipid, sacharid, nukleovú kyselinu znamená, to môže byť nukleoproteín, alebo nejaké kovy, napríklad železo. To sú potom kovoproteíny, ako čo je hemoglobín. Za domácu úlohu si napíšete po 5 látok, znamená vlastne potraviny, ktoré obsahujú tuky a oleje, 5, ktoré obsahujú sacharidy a 5, čo sú bohaté na proteíny. Ďakujem pekne.